Vítam vás na ďalšom pokračovaní cyklu diskusí nadácie Ecopolis, ktorá v súvislosti s takým vzdelávaním a vzdielaním príkladov dobrej praxe sa snaží inšpirovať, zdieľať skúsenosti, vlastne dať von tie dobré veci, ktoré sme sa naučili vďaka našim grantistom, vďaka projektom, ktoré sme podporili. Ja sa volám Martina Pavliková. Pôsobím v organizácii WWF Slovensko, ale s Ecopolisom ma viažu dlhoročné skúsenosti a dlhoročná spolupráca a som veľmi rada, že môžem ďalej moderovať tieto webináre, ktoré teda už robíme tretí rok. Pomaličky za chvíľočku. Začali sme v apríli 2022 a doteraz sme vlastne diskutovali s rôznymi odborníkmi, ľuďmi, ktorí sadia stromy, ktorí sa zaoberajú rôznymi aspektami starostlivosti o vysadené dreviny. Pozvali sme si úspešných grantistov, ktorí s nami zdieľali vlastne rôzne aspekty, ktoré sa týkajú dobrých projektov. Sme veľmi radi, keď nami podporené, Ecopolisom podporené projekty sú nielen dobre zrealizované, ale sú aj udržateľné, pretože sadiť stromy, sadiť zeleň tak, aby vlastne pretrvala celé tie roky, ktoré má potenciál aj pretrvať a fungovala a vlastne poskytovala tie benefity, ktoré od nej očakávame, tak chce nielen dobrú prípravu, ale aj si premyslieť, kde budeme sadiť, čo budeme sadiť, prečo budeme sadiť. V rámci doterajších webinárov sme rozprávali o veľmi špecifických miestach, kde sa dá sadiť zeleň, kde sa dajú vlastne sadiť dreviny, len treba to dobre pripraviť. Zatiaľ sme sa venovali školským areálom a takým špeciálnym miestam, ako sú napríklad aleje, čiže miesta popri cestách, popri komunikáciách. A dnes budeme mať práve z tohto okruhu tém ďalšiu tému. Budeme sa venovať priemyselným areálom alebo firemným areálom a budeme rozprávať o tom, či má vôbec zmysel výsadba zelene v týchto veľmi špecifických miestach. Som veľmi rada, že môžem privítať Štefana Janča, ktorý bol tiež mojim kolegom v nadácii Ecopolis a spolu teraz vlastne pôsobíme v Svetovom fonde na ochranu prírody na Slovensku. Štefan sa vlastne venoval tejto téme dlhé roky, pretože podpora biodiverzity v firemných areáloch, v miestach, kde by sme možno ani nečakali tú prírodu v takej bohatosti, ako tam v skutočnosti môže a často aj je. Táto téma je vlastne Štefanovou obľúbenou, ak sa nemýlim, takže by som mu teraz odovzdala slovo po prezentácii, ktorá teda bude približne tú polhodinku, tak bude vlastne ešte priestor na otázky, ktoré ak dostaneme v rámci Facebooku, v rámci vlastne nejakého vašeho dopytovania o detailoch tejto témy, tak prednesieme. Tento záznam teda bude zverejnený po konaní tohto webináru na YouTube a sme veľmi radi, ak sa nám potom spätne ozvete a vieme to vlastne prelinkovať potom nejaké špecifické otázky, ak k tomuto budú. Takže odovzdávam slovo Štefanovi Jančovi a téma dnešnej prezentácie je zmysel výsadie zelene vo firemných areáloch. Nech sa páči. Áno, ďakujem. Idem zdieľať prezentáciu. Tak, ďakujem za pozvanie, možnosť predstaviť tému firemných areálov priaznivých pre biodiverzitu. Áno, naozaj môžem potvrdiť, že je to moja obľúbená téma. A ona možno na prvé počutie aj znie tak troška nepravdepodobne. Firemné areály podporujúce biodiverzitu. Aký to dáva zmysel? Vieme, že firmy sú obchodné spoločnosti zriadené primárne za iným účelom, avšak práve cieľom tejto prezentácie je predstaviť potenciál, význam aj takýchto priestorov, akým významným spôsobom môžu pracovať so zeleňou, podporovať biodiverzitu aj v širšom zmysle. Ja som tú tému prezentácie rozdielil do niekoľkých častí. V takom úvode by som rád predstavil tému biodiverzity troška vo väčšej šírke. Ono nám to tak vhodne nasvieti to, že aj takéto priestory a práca s nimi dáva veľký zmysel. Potom v ďalšej časti stručne predstavím základné princípy, keď chceme nejaké areály premieňať spôsobom alebo od základu ich budovať takým spôsobom, aby podporovali biodiverzitu, ako na to, aký majú potenciál.
No a napokon takou asi najnosnejšou časťou tej prezentácie sú príklady rôznych realizácií, rôznych veľkostí, rôznych zameraní. Tak, najprv stručne k biodiverzite. Aj v médiách je to stále častejšie sa objavujúci termín biodiverzita aj v súvislosti so stratou biodiverzity, s vymieraním druhov. Pod týmto pojmom máme na mysli rôzne veci. Úplne najčastejšie hovoríme o druhoch rastlín, živočíchov, ďalších organizmov. Avšak tento termín zahŕňa podstatne viac. Na takých nižších úrovniach môžeme hovoriť o diverzite, o rozmanitosti na úrovni génov, potom na vyšších úrovniach o populáciách rastlín, živočíchov, spoločenstvách, ekosystémoch a tak ďalej. No, keďže najčastejšie hovoríme o druhoch, otázka zaujímavá je, že koľko druhov organizmov máme na mysli organizmy s eukaryotickými bunkami, teda s bunkami s pravým jadrom, koľko ich na Zemi vlastne je. A odpoveď je, že my to ani nevieme. Vedci doposiaľ zaznamenali vyše 2 milióny druhov, avšak tie konzervatívne odhady sú, že ich je 5 až 15 miliónov, potom sú ešte aj ďalšie odhady, trocha odlišné, ale ostaňme pri tých konzervatívnych. Znamenalo by to, že poznáme len časť druhov na Zemi. No a Medzinárodná únia na ochranu prírody sa venuje aj tomu, že hodnotí, ako sú druhy ohrozené vyhynutím. Doposiaľ takto vyhodnotili vyše 150 000 druhov, to číslo stále v čase samozrejme rastie a na základe toho zostavujú červené zoznamy ohrozených druhov. V súčasnosti to vychádza asi takto. Z tých hodnotených druhov samozrejme je ohrozených vyhnutím viac než 42 000 druhov, čo tvorí asi 28%, s výnimkou jednej špecifickej skupiny rastlín, cykasov. Je zaujímavé, že najohroznejšou skupinou živočíchov sú obojživotníky. V európskom priestore by to bolo asi takto. Zase s výnimkou európskych endemických stromov je zaujímavé pozrieť sa na tie ohrozené, najviac ohrozené skupiny živočíchov. Vidíme, že sú to živočíchy, ktoré sa vzťahujú k sladkovodnému prostrediu. Jednak mäkýše, sladkovodné ryby a obojživelníky. Samozrejme, strata biodiverzity začína byť veľký problém. Život ľudskej spoločnosti, vrátane pôsobenia firiem je nevyhnutne nerozlučne spätý so prírodou, so službami, tzv. Ekosystémovými službami, ktoré nám príroda poskytuje. Či už sú to regulačné služby, napríklad aj regulácia klímy, ochrana pred povodňami. Z prírody čerpáme rôzne zdroje, suroviny. V neposlednom rade je príroda dôležitá z hľadiska našej rekreácie a tak ďalej. A nebudem to vymenovať všetko, ale firmy samozrejme pôsobia v tomto prostredí, sú súčasťou problému a mali by byť aj súčasťou riešení. Pozrime sa teda ešte na to, že v európskom priestore význam ochrany prírody v čase narastá. Okrem toho, že tu máme sieť chránených území Natura 2000, tak veľmi zaujímavé je pozrieť sa na stratégiu pre biodiverzitu Európskej únie do roku 2030. A jej podtitul je tak vhodne sformulovaný, čo ako návrat prírody späť do našich životov. Inými slovami, v tomto dokumente je zrejme, že význam ochrany prírody, podpory biodiverzity, zlepšovanie stavu životného prostredia narastá aj v prostredí, ktoré je viac manažované človekom, kde žijeme, fungujeme, pôsobíme. A konkrétne to odráža pilier 2 tejto stratégie, ktorý aj má názov Obnova prírody. Mnohé ciele sa týkajú toho, čo môžeme ovplyvniť pozitívne v prostredí, kde naozaj aktívnejšie fungujeme. Niektoré z tých cieľov sú napríklad výsadba drevín, priamo to súvisí aj s iniciatívou Sadíme budúcnosť. Ďalej sú tam témy ako znižovanie používania pesticídov v rôznych prostrediach, nielen na poľnohospodárskej pôde, ochrana opeľovačov a podobne. Čiže sme tak priamejšie dostali aj k téme firemných areálov. Pozrieme sa na to, aký majú potenciál, keď ich chceme spravovať tak, aby boli priaznivé pre biodiverzitu, v čom to spočíva.
Môžeme hovoriť o niekoľkých základných princípov, ktoré je dobré vnímať a ktoré je vhodné zavádzať do praxe. Jednak dôležité pri vytváraní takýchto priestorov je diverzita štruktúr. Čiže je to práca so zeleňou alebo nejakými neživými materiálmi ako štrk, kameňa a podobne, tak tá diverzita štruktúr v porovnaní s nejakým uniformným prostredím vytvára vhodné prostredie podporujúce život rôznych rastlín, živočíchov, pôvodných druhov, ktoré tu môžu nájsť svoj domov. Pri výsadbách, to je priamo opäť súvisí s iniciatívou Sadíme budúcnosť, je vhodné uprednostňovať pôvodné druhy rastlín, taktiež minimalizovať nepriepustné povrchy. V tejto téme je blízka téma zadržiavanie vody rôznym spôsobom, nepoužívanie umelých hnojí, prípravkov na ochranu rastlín, teda vrátanie pesticídov a vhodná údržba priestorov, to si najčastejšie spájame so starostlivosťou o lúčnú vegetáciu. Prostredníctvom takýchto prístupov môžeme vytvárať rôzne prvky, samozrejme výsadbou rôzne skupiny stromov a krov, alebo sú to solitéry, môžeme vytvárať kvetnaté lúky, alebo sú to aspoň zóny s kvitnúcimi rastlinami, bylinami. V súvislosti so zadržiavaním vody, jazierka, dažďové záhrady, vsakovacie prielahy. Súčasťou takýchto priestorov, pokiaľ je to možné, bývajú vegetačné strechy alebo vertikálna zeleň, vegetačné fasády. Už som spomenul prácu s neživým materiálom, vhodné, zaujímavé mikrobiotopy môžeme vytvárať zo štrku, prácou s kameňom, mŕtvým drevom, ktoré môže byť plné života. A taktiež súčasťou areálov bývajú aj rôzne hniezdne pomôcky alebo ukryty pre živočíchy, napríklad vtáčie budky, rôzne ukryty pre živočíchy, ako denné ukryty pre netopiere, hmyzie hotely a podobne. Zároveň stále hovoríme o firemných priestoroch, o zelených priestoroch, vo firemných areáloch. Je dôležité mať na pamäti ten základný princíp, že všetko to zvyšovanie potenciálu pre podporu biodiverzity tu musí byť v súlade a nesmie byť prekážkou toho hlavného zamerania firiem, a to je ekonomická činnosť. Ak sú areály spravované dobre a je to v súlade aj s tým takým hlavným zameraním, tak vznikajú naozaj multifunkčné firemné priestory, ktoré sú priaznivé pre ľudí a pre prírodu. Všetko je vlastne môže byť v súlade. Ak sú tie areály spravované dobre, tak ten príspevok k ochrane prírody, k podpore biodiverzity spočíva napríklad v tom, že aj vo firemných areáloch vytvárame poloprírodné biotopy, kde môžu rôzne pôvodné druhy rastlín, živočíchov nájsť svoj domov. Zároveň prispievame tým k ekologickej konektivite. Tieto priestory aj fungujú ako akési nášlapné kamene ekologickej konektivity. Inými slovami, prepájajú prírodné prostredie vhodným spôsobom, zlepšujú mikroklímu, spomenuté zadržiavanie zrážkovej vody a v neposlednom rade môžu slúžiť aj na zvyšovanie povedomia o rôznych prírodných témach. Ten presah vhodne spravovaných areálov je nielen k podpore biodiverzity, ale má aj sociálny a ekonomický rozmer. V takýchto areáloch sa môžu stať atraktívnejšie a v úvodzovkách zdravšie miesta pre zamestnancov, pre návštevníkov firiem, môžu prispieť k zlepšeniu vnímania spoločnosti. Nikdy by to nemalo byť cieľom, ale niektoré opatrenia aktivity môžu byť spojené so znížením nákladov na údržbu. Taktiež často bývajú využívané na budovanie dobrých vzťahov, či už napríklad so školami alebo s mimovládnymi organizáciami, ktoré firmy môžu zapájať do aktivít. Poďme teda na príklady, a to je tá hlavná časť prezentácie. Začnem malými príkladmi, teda príkladmi, ktoré sú realizované v malých areáloch. Prvé dva budú také, ktoré nepoznám z osobnej návštevy alebo vlastne z nejakých aktivít priamo v týchto areáloch, ale využil som ich, pretože sú niečím také vyhranené a zaujímavé. Tento prvý príklad som využil preto, že rád by som predstavil prácu s bylinnou vegetáciou v tomto priestore. Je to naozaj malý areál, tá budova je veľkosti asi rodinného domu a je veľmi zaujímavý tým, ako pracovali s tou bylinnou vegetáciou.
V tomto prípade využili to, že to podložie je tvorené pomerne neúrodnou vrstvou štrku a vlastne namiesto možno takého očakávaného zeleného, často koseného trávnika, monotónneho, tvoreného niekoľkými druhmi tráv, je tu pestrá bylinná vegetácia, ktorá sa mení v čase a nepochybne v porovnaní s tým zeleným trávnikom, ktorý niekedy aj nazývame zelená púšť, takýto priestor nepochybne teda podporuje život, najmä život hmyzu, oveľa výraznejšie. Napadá ma tiež, že dôležité upozorniť v súvislosti s takouto bylinnou vegetáciou na zmeny v čase. Je to súčasťou takýchto priestorov. Podľa mňa to môžeme vnímať aj ako z hľadiska takého estetického, tým, že to prostredie sa stále mení a je to taká zmena optiky, ale môžeme hovoriť aj v tomto zmysle o atraktívnejšom prostredí. Úplne iný areál, tento príklad som využil kvôli tomu, že ukazuje prácu v priestore takého vnútrobloku alebo priestoru, ktorý je veľmi ohraničený, obmedzený, ale zároveň veľmi dobre ilustruje mnohé tie princípy, ktoré som uviedol predtým, že vidíme, že vlastne tu vytvorili rôzne štruktúry aj prácou so zeleňou, ale taktiež s tými ďalšími materiálmi ako štrk, kameň a podobne, tam práca so zadržiavaním vody. Takým veľmi tvorivým a veľmi precízným spôsobom, v každom prípade opäť podľa mňa veľmi zaujímavý priestor a taktiež priestor, ktorý podporuje život rôznych druhov hmyzu. Toto je záber tiež na pomerne malý priestor, asi pol hektára. Ospravedlňujem sa za kvalitu fotografie, to asi nie je až také dôležité, ale dobre vyjadruje takúto možno atmosféru, to prostredie. Môžeme mať pocit, že to je niekde v takom parčíku, kde môžu ľudia sa stretnúť alebo stráviť čas. V skutočnosti je to záber zo zelenej alebo vegetačnej strechy. A tá strecha je zaujímavá tým, že na takejto pomerne malej ploche je množstvo rôznych a odlišných prostredí, teda toto by bolo jedno z nich. Toto je pohľad spredu, kde vidíme, že viac je to taká bylinno-trávnatá vegetácia. Pracujú taktiež so zdrážkovou vodou, sú tam aj rôzne malé mokrade, preto ten mostík. Čo bolo veľmi zaujímavé, v čase, keď som tam bol, pomedzi tie osiky a brezy, ktoré tam rastú, tam bolo niekoľko druhov jedlých húb. Nevidno to možno na obrázku až tak dobre, ale rastú tam kozáky, alebo v tej trávnatej časti zase boli pečiarky. Čiže úplne fascinujúce, že čo všetko na takej jednej streche sa môže vyskytovať. A taktiež opäť v súvislosti aj so zmenou v čase veľmi zaujímavá je bylinná vegetácia na tej streche. Ďalší príklad, v tomto prípade z českého prostredia. Tento areál tvoria dve budovy. Tá vzdialenejšia je budova, ktorá bola dokončená v roku 2007. V tom čase bola považovaná za jednu z najekologickejších budov v prostredí Českej republiky. Je to fascinujúci príklad v tom, ako pracovali so zeleňou. Na tej streche sú rôzne zóny, ktoré majú odlišný charakter. Prítomných je tam, som spomínal, že dôležitá je práca s pôvodnými druhmi drevín. Sú tam prítomné rôzne pôvodné druhy stromov, ako javor poľný, dub zimný a ďalšie, množstvo pôvodných druhov krov. Ale v tomto prípade využili aj nepôvodné druhy drevín. Napríklad myslím, že tam vpravo hore vidno hlošinu úzkolistu. Nie je to až tak dôležité. Chcem vlastne predstaviť tú tému tak, že kým v tom čase, a bolo to vlastne vzhľadom na prácu s zeleninou, je to také aj dosť časté, že teda sa využíva aj nepôvodné druhy drevín. O niečo neskôr, myslím, že v roku 2017 dokončili novšiu budovu, to je tá bližšie. Aj vidíme, že tam tie dreviny sú ešte menšie. Pre mňa je fascinujúce, že v tomto prípade už mali odvahu na prácu len s pôvodnými druhmi drevín. Je tam vysadených asi 345 stromov a vyše 3300 krov. A je tam množstvo pôvodných druhov, vrátane takých aj vzácnejších alebo zriedkavejších ako klokočperovitý, čerešňa mahalepková a podobne. Čiže pohľad na tú novšiu budovu z diaľky. Aj na prvý pohľad vidíme, že
ako je tá budova zasadená do prostredia. Keď tá zeleň bude väčšia, tak vlastne cieľom je aj, aby ten dopad na to prostredie budova minimalizovala a vytvára až akési mimikry s tým prostredím. Ešte pohľad na prepojenie tých budov a tu aj dobre vidieť vertikálnu zeleň, alebo taktiež veľmi zaujímavá je práca s bylinnou vegetáciou. V prípade tej novšej budove aj pracovali len s pôvodnými druhmi bylín. Súčasťou budovy sú aj rôzne takéto zaujímavé zákutia, ktoré môžu slúžiť ako oddychové zóny pre zamestnancov, na pracovné porady a podobne. Určite fascinujúci príklad. Tento príklad je zase zaujímavý tým, teraz sme v prostredí stredného Španielska, jedná sa o priemyselný park, veľmi veľký park a vlastne vidíme, že aj vlastne ten areál na ploche až 345 hektárov, pričom 18% toho povrchu tvoria zóny, ktoré sú utvárané tak, aby boli priaznivé pre biodiverzitu. Súčasťou budovania tohto areálu bolo to, že využili zrážkovú vodu zo striech budov, ktoré sú vo vnútri oválu a po celom tom ovále s vodou pracovali tak, že z najvyššieho bodu ju vlastne vedú po celom tom obvode a vytvárajú tam takéto rôzne zóny s jazierkami, s potôčikmi, prechádza to do mokradí, niekedy tie mokradie sú také, že už takmer bez povrchovej vody. Zároveň vidíme tam aj množstvo drevín. To bola taká zaujímavá otázka, že prečo sú tam aj také, ten areál budovali, prečo sú tam aj väčšie dreviny. No vlastne tie pôvodné väčšie stromy, ktoré v tom prostredí rástli, presadili, zachovali ich, vlastne jednak sú tam pôvodné druhy, ktoré takto zachránili a jednak tam presadili olivový sad, ktorý na tých pozemkoch rastol. V súčasnosti už tie olivy využívajú na zber a produkujú olivový olej, ktorý slúži ako darčekové balenie. Pri výsadbe prepojili výsadby tých menších sadeníc s komunitami v okolí, so zamestnancami z firiem, ktorí sa zúčastnili výsadie a samozrejme stávajú sa aj chyby. S týmto výsadbám nám uviedli, že v prvej fáze vysadili sadenice tak ako to vidíme tu, ale bez tej ochrany. A tým, že v tom prostredí je množstvo králikov, tak im tú prvú fázu kompletne zničili niekoľko tisíc sadeníc, takže potom to museli zopakovať znovu, ale už teda používali aj tie plastové ochrany. Tie tam vidíte na obrázku a bolo dôležité zaradiť to do výsadby. Súčasťou toho oválu, a to je tiež veľmi dobrý zámer, je aj cyklotrasa po celom obvode, je až dĺžke 10 kilometrov. A skutočne ľudia aj z okolia využívajú túto cyklotrasu alebo rôzne zóny, ktoré sú tam vytvorené na rekreáciu, pretože dokopy to vytvára veľmi zaujímavé pestré prostredie. A ďalší taký význam toho areálu je, že pri vytváraní niektorých zón spolupracovali s univerzitami v okolí a dnes tie zóny aj slúžia na rôzny vedecký výskum. Tie zmeny sa prejavili tak, že už tam zaznamenali aj viacero vzácnych chránených druhov, informujú o tom návštevníkom. A celkovo by som to zhrnul tak, že tento priestor v porovnaní s tým okolím, ktoré tvorí intenzívne poľnohospodársky využívaná krajina a sídla, tak má taký charakter, že významne podporuje biodiverzitu a vlastne to je také zaujímavé, že už keď sa vlastne takýto veľký areál buduje, samozrejme, že sú tam priestory rôzneho charakteru, ale súčasťou a pomerne významnou súčasťou je aj takýto priestor, kde pracovali s prostredím tak, aby čo najviac podporili biodiverzitu. No a čo je doma, to sa ráta. Poďme na Slovensko. Areál čistiarne odpadových vôd nedaleko Banskej Bystrice. Táto ukážka je vhodná aj z toho hľadiska, že keď si pomyslíme na tie predchádzajúce príklady, tak tam tie realizácie boli už súčasťou plánovania a budovania tých priestorov od podlahy. Tento príklad je odlišný tým,
že od roku 2017 tú spoločnosť aj v spolupráci s Ekopolisom a ďalšími vytvárala, postupne doplňala viaceré z tých prvkov, ktoré som uviedol, každý rok niečo. V roku 2017-2018 dominovali výsadby drevín. To, čo bolo prítomné v areáli, boli ihličnaté stromy. Je fajn, že tam boli, ale nepôvodné druhy. Úplne tam chýbali listnaté stromy, čiže v tej prvej fáze bolo doplnených vyše 200 drevín, asi 30 pôvodných druhov. A teda významne tieto výsadby doplnili to prostredie vhodným spôsobom. V roku 2018 v spolupráci so študentmi z Univerzity Mateja Bela bolo vybudované toto jazierko. Je napájané zrážkou vodou zo strechy nedalekej budovy. Tento záber je z času, teda tesne po vybudovaní. Vidíte, že ešte tá vegetácia je taká striedma, je tam to, čo bolo vysadené. Samozrejme, to jazierko sa v čase postupne menilo, to je záber o niekoľko rokov neskôr. Vidíte, že tej vegetácie je už podstatne viac, tej, ktoré tvorí regeneračnú zónu jazierka. Taktiež na obrázku vidíme, že tie dreviny vysadené v okolí postupne rastú. Keď spomínam pridávanie prvkov, boli tam doplnené rôzne takéto kvetnaté zóny výsevom. Jazierko si prešlo aj fázou vláknitých rias, niekedy je to taká nevyhnutná súčasť, ale môžem povedať, že po niekoľkých rokoch je už v takom stabilnom, pomerne dobrom stave. To, čo tam vidíte vo vnútri, to už nie sú vláknité riasy, ale to je vodná rastlina stolistok klasnatý, ktorý práve významne pomohol v redukcii tých vláknitých rias. Tento stav už je výhodný, pretože túto rastlinu môžeme veľmi jednoducho zredukovať v prípade potreby. Záber na kvitnúcu tie kvetnaté zóny, ktoré sú tam vytvorené. Samozrejme, opäť zmena v čase, ten priestor vypadá stále troška inak. Tento záber nám ukazuje viacero vecí, keď som spomínal doplnenie rôznych prvkov alebo tie princípy, tak s vegetáciou, s tou bylinnou vegetáciou je vhodné pracovať tak, že tam, kde má byť chodník, je to samozrejme kosené častejšie, udržiavanie sú tie priestory v stave, aby to chodník bol. Lúka sa kosí mozaikovito, tá pokosená biomasa je veľmi vhodné využiť ju na mulčovanie okolo drevín, veľmi im to pomáha. Vľavo dole v rohu vidíte aj kamenné políčko, ktoré slúži jašteričkám, bystružkám. Čiže vlastne každým rokom sa niečo pridáva, aby to prostredie bolo pestrejšie a vytváralo rôzne štruktúry, ktoré rôznym spôsobom podporujú život. Ešte jeden pohľad, tam sa niekto pokúša chytiť rybu v tom jazierku. To je častá otázka pri exkurziách, návštevách areálu, že či v tom jazierku žijú aj ryby. No nežijú, lebo my nemáme také nejaké vhodné druhy, ktoré by boli súčasťou takéhoto prostredia a v princípe nejaké druhy, ktoré by tam mohli prežiť by tú rovnováhu, do ktorej sa jazierko dostalo, skôr narúšali. Keď pracujeme s takýmto areálom, po nejakom čase je niekedy vhodné alebo často vhodné aj zmerať to, čo tam je. Tento záber síce nie je o meraní toho, čo tam je, ale v Lani, a ďakujem kamarátovi Matúšovi Jastrabovi, ktorý nám nafotil množstvo úžasných fotografií. Aj keď to teda nie je o meraní, ale veľmi dobre to vyjadruje. A to je len niekoľko záberov z toho, čo sa mu tam podarilo odfotiť, takú tú pestrosť života, najmä na úrovni hmyzu, ktoré už to prostredie teda mu umožňuje život. To, čo však meriame, alebo ešte sa vrátim k tej bylinnej vegetácii. Meriame počet pôvodných druhov na tej lúke, ten sa zvýšil za tých pár rokov asi 80%. No a taktiež v spolupráci s ornitológmi v rámci monitoringu vtáčich druhov sa získavame údaje o tom, že ako je to prostredie prospešné pre život vtáčich druhov. Ornitológ tu zaznamenal asi 40 vtáčich druhov, podľa ich metodiky 100 druhy, ale niektoré z nich tam boli zaznamenané v rámci migrácie, sťahovania, ale väčšina z tých druhov areál využíva na hniezdenie alebo zber potravy. Tie väčšie stromy ihličnaté, ktoré som spomenul, boli využité na osadenie vtáčich búdok.
vtáčie budky je vhodné raz za čas vyčistiť, pretože ten hniezdný materiál tam pribúda. No aj vlastne toto nám ukázalo to čistenie, že budky sú využívané, viac než 90% budok bolo obsedených hniezdami. A ešte niekoľko záberov na to, čo sa tam podarilo odfotiť, len v rámci v podstate takého náhodného fotenia. Toto už nesúvisí s tým monitoringom vtáčich druhov. Pinka lesná, trasochvost biely tam zbiera potravu, strnátka žltá. Aspoň niekoľko príkladov, ktoré zhrnuli rôzne prostredia, malé areály, ktoré boli od podlahy budované tak, aby podporovali biodiverzitu, alebo areály, ktoré sú postupne doplňané rôznymi prvkami. V princípe môžeme povedať, že takýto prístup môže naozaj fungovať veľmi dobre, vytvára zaujímavé prostredie pre ľudí, podporujúce život pôvodných druhov rastlín, živočíchov. Ak sa chcete dozvedieť o ďalších príkladoch, tak na stránke projektu, ktorý realizoval Ecopolis, je uvedené množstvo ďalších príkladov, tam je link. Taktiež ďakujem za fotografie, tie boli využité z archívu menovaného projektu alebo uvedeného projektu, taktiež z archívu nadácie Ecopolis a spomenutému Matúšovi Jastrebovi. Ďakujem za pozornosť. Priestor na otázky, odpovede. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Tie obrázky, ktoré si tam dal, tak myslím si, že boli také veľmi optimistické a príjemné. Ja som sa chcela spýtať, veľmi často sa vlastne stretávame s tým, že tie firmy alebo tí vlastníci tých areálov sa pýtajú na údržbu. Nie vždy majú kapacity vlastné, majú buď vysúťaženú nejakú firmu alebo niečo podobné. Sú skúsenosti s tým, dokážu sa ako také, poviem, že komerčné firmy starať o takéto areály, alebo vyžaduje to nejaké špeciálne služby? Aké máš s týmto skúsenosti, ak teda sú nejaké? To je dobrá otázka. Si myslím, že v našom prostredí je odpoveď taká aj dosť neurčitá alebo ťažká, lebo tá prax ešte týmto smerom nie je veľmi posunutá. Takúto údržbu je vhodné realizovať tak, že proste buď sa tomu venujú ľudia, ktorí to chcú robiť takto, samozrejme s vedomým súhlasom firmy, že kde sú na to vhodné priestory. Aj v prípade tej čistiarne odpadových vôd nie sú všetky lúky alebo všetky priestory manažované takýmto spôsobom, len vybrané, zároveň tvoria pomerne významnú plochu z toho celku. Ale zároveň podľa mňa je to otázka na to, aby sme tú prax začínali týmto smerom posúvať. Napríklad, ak sú tie priestory väčšie, ak sú tie firmy najaté, vysúťažené, možno takou nejakou postupnou prácou túto prax budovať a zavádzať takéto odlišné prístupy. Ono to v skutočnosti nie je zase až také ťažké, ale je dôležité, aby sa to jednoducho celé tak nastavilo, že aby sa kosilo trocha iným spôsobom, mozaikovito, aby to nebolo zamerané len čo najjednoduchšie, najrýchlejšie operácie. Čiže je to najmä vec záujmu, myslím. Tak snáď pribudnú postupne aj nejaké firmy, ktoré sa zaoberajú týmto spôsobom údržby, lebo myslím si, že ten trend aj vo vzťahu k biodiverzite, aj vlastne vodozádržným opatreniam a tak ďalej, tak je celkom zrejmý. S tým súvisí, ty si vlastne začal v rámci prezentácie, keď si vravel, že tie motivácie, prečo vôbec takýmto spôsobom ten areál upravovať a potom sa o neho starať, že by nemalo byť ako keby prvou motiváciou alebo jedinou motiváciou nejaká snaha o zníženie nákladov. Že toto by ako keby nemalo byť. Na druhej strane veľakrát sa vlastne hovorí, že to, čo je ekologické, je vo veľa prípadoch aj ekonomické, keď sa tam napríklad zarátujú tie ekosystémové služby a podobne. Ako si to myslel s tým, že teda by nemalo byť tou prvou motiváciou nejaká úspora nákladov? Ja si teraz hneď spomeniem na našich nemeckých kolegov v tom spomenutom projekte Life Boogie Book, ktorí sú oveľa skúsenejší. Aj v tom nemeckom prostredí je tých príkladov oveľa viac. Niektoré boli využité z tohto prostredia. Oni toto veľmi prizvukovali. Nie, že by to nebolo želaným cieľom, vždy je vhodné spájať tie riešenia aj so znížením nákladov, pokiaľ to dáva zmysel.
avšak nikdy by to nemalo byť takto prezentované alebo nastavené ako hlavný cieľ, lebo v princípe to potom vytvára takú tú pascu, že niekedy sa z toho môže stať hlavný jediný cieľ, ktorý začne ovplyvňovať ďalšie veci a jednoducho pri takom vhodnom zvolení toho, že v ktorých priestoroch ako nám to zároveň aj pomôže znížiť náklady, napríklad v súvislosti so zmenou kosenia alebo v súvislosti so zhodnými výsadbami drevín, tak vlastne dá sa to takto spájať, ale ten cieľ by nemal byť primárny, lebo potom ustupujú tie. V takýchto prípadoch je teda tým hlavným myslom podpora biodiverzity, zmena možno aj takého hodnotového prístupu k tým priestorom a niekedy potom sa to môže zredukovať ten prístup na tie ekonomické vzťahy a súvislosti. Čiže jednoducho, keby sa to potom ako monetarizovalo, čiže prerátavalo na peniaze, tak asi nejaká vlna alebo zelienka alebo niečo podobné, že by asi nemalo tú hodnotu alebo niečo také. Závisí od toho, že kto a prečo bude rozhodovať neskôr v prípade tej údržby a že čo sa z toho napokon stane. Mm-hmm. Ja si totiž pamätám, že keď sme boli práve v takýchto priemyselných areáloch v Čechách, boli sme vlastne v Brne v areáli firmy Likos, ktorá vlastne sídli tiež v takom priemyselnejšej časti Brna alebo pri Brne. A je to teda alebo teda firma, ktorá sa živí, alebo teda jej portfólio je výroba takých zvukotesných materiálov a oni teda začali si budovať svoj vlastný areál s cieľom aj zníženia napríklad nákladov na vykurovanie, chladenie a podobne. A vlastne postupne prišli až k tomu, že ten rozsah ponúkaných služieb nebol taký asi, ako si predstavovali, takže vlastne oni sami začali v tomto segmente sa ako keby špecializovať. A oni nám práve napríklad v tejto súvislosti veľmi pekne vedeli práve tie konkrétne náklady ako keby vyčísliť, čiže napríklad čo sa týka vykurovania alebo odvádzania dažďovej vody, vlastne používania tzv. Sivej vody v tom areáli, čiže nie z tej znečistenej, ale z umývania rúk a podobne. Čiže oni to tam vedeli nejakým spôsobom práve vyčísliť, ale tú stránku biodiverzitnú to súhlasím, že to sa veľmi ťažko vlastne vyčísluje a ak je to prvá naozaj motivácia, tak možno potom, ak sa zmení nejaké vedenie firmy alebo niečo podobné a bude to len o peniazoch, tak je to možné, že to nebude fungovať. Máme tu teda ešte jednu otázku, praktická otázka. Ak teda by chcela nejaká firma alebo nejaký vlastník, správca areálu začať, čím by vlastne ako keby mala začať? Čo by malo byť úplne na začiatku? Ako postupovať, keď niekto ešte teda nemá nejaký plán? Kde začať? Áno, najlepšie je začať tak, že pozvať si nejakého odborníka, ktorý práve v tejto perspektíve dokáže ten areál posúdiť, keď to zhodnotenie stavu, že v akom stave ten areál je, čo tam je prítomné a aký je potenciál pre ďalšie zmeny a podporu biodiverzity. Jednoducho posúdenie potenciálu areálu pre podporu biodiverzity. A potom vlastne ten odborník to vie zhodnotiť, že kde by sa čo mohlo urobiť, nejakú štúdiu urobí, alebo ako potom ďalej vlastne, koho osloviť, nejakých projektantov, alebo... No presne tak, vlastne my sme sa v tom spomenutom projekte aj práve tejto aktivite venovali tým, že sme mali takýto projekt, tak sme dokázali bezplatne poskytovať takéto poradenstvo firmám a prvým krokom bolo práve posúdenie potenciálu areálu pre podporu biodiverzity, teda zhodnotenie toho stavu. Súčasťou tej správy bolo práve navrhnutie rôznych takých ďalších riešení, ako pracovať s tým priestorom, čo by sa kde dalo doplňať, aké prvky. Opäť hovoríme o takom prípade, keď tie priestory už sú nejakým spôsobom vytvorené, keď je tam nejaká zeleň, keď je to už v nejakom stave teda vybudovanom a ustálenom. A
A je to o tom, že čo všetko by sa dalo meniť, ako sa dá pracovať v takomto priestore s zadržiavaním vody, vytváraním tých rôznych štruktúr, doplňaním zelene, doplňaním ďalších prvkov, všetky tie, ktoré som spomenul, či už to nejaké maličkosti, ako tie ukrytí pre živočíchy, hmyzie domčeky, ako meniť vegetáciu, ako sú tam nejaké lučné priestory alebo väčšinou trávnaté priestory a podobne. Úplne iný prípad by bol, keď sú takéto priestory už súčasťou plánovania. To je obvykle oveľa lepšie. Tam sa dajú tie veci nastaviť oveľa masívnejšie, výraznejšie. Zároveň u nás to, myslím si, že ešte praxou zatiaľ nie je. Čiže väčšinou prichádza do úvahy práve toto, že tie prvky, jednotlivé prvky a princípy sa do toho areálu postupne zavádzajú. A ešte k tej ekonomike, ja by som sa k tomu tak stručne vrátil, lebo aj ten príklad tej budovy, tej zelenej strechy, to je v skutočnosti firma, ktorá je skladom zeleniny a regionálnym distribútorom zeleniny. Tam tie ekonomické úspory v súvislosti s tou zelenou strechou majú obrovský zmysel. Tá vegetačná strecha tvorí zároveň veľmi významnú izolačnú vrstvu a majú to celé nastavené tak, že v súvislosti aj s využitím geotermálnej energie je v budove konštantná teplota 8 stupňov. Ale to samozrejme aj vďaka tej vegetačnej streche. Čiže ja som ako keby ten ekonomický princíp nechcel poprieť, ako skôr to súviselo s tým, že ako si povedala, že aby sa jednoducho v čase tie veci nezredukovali len na tento princíp. Najmä pokiaľ je to súčasťou plánovania a mnohé tie prvky naozaj môžu veľmi významne prispieť aj k zlepšeniu ekonomickej bilancie. Ďakujem veľmi pekne. Ja mám poslednú otázku. Vieš si predstaviť, že nejaká miestna komunita, ktorá žije v okolí aj priemyselného areálu, by bola nositeľom akoby myšlienky sprírodnenia takého nejakého priemyselného areálu, že ak by, alebo prípadne, či máš takú nejakú skúsenosť s takýmto niečím, že či si počul o takomto nejakom projekte, že by vlastne tá miestna komunita bola ten hýbateľ, alebo vždy je lepšie, keď je ako keby iniciátorom týchto zmien ten vlastník toho areálu a prevádzkovateľ prípadne. V slovenskom prostredí takýto príklad, kde by aj ľudia zvonka boli nejakým iniciátorom alebo hýbateľom takýchto zmien, nepoznám. Vždy to bol záujem tej firmy, ktorá sa o takýchto trendoch, myšlienkach dozvedela, páči sa im to, chcú, aby to bolo súčasťou ich smerovania, tak vždy sa to dialo takto. A v skutočnosti si myslím, že tu je tiež obrovský potenciál na to, aby sa vlastne, samozrejme ten potenciál pre to prepájanie s komunitami v okolí alebo s tými ďalšími subjektmi, ako som spomenul, mimovládne organizácie v škole, ten potenciál je obrovský. V prípade čistiarne odpadových vôd sa to takto sekundárne aj deje. Školy tam chodia na exkurzie, niekedy nie len školy. Ale to, že by bol niekto takýmto spôsobom aj iniciátorom, tak taký príklad zatiaľ nepoznám. A ešte si ma inšpiroval v jednej otázke. A ak by vlastne bol iniciátorom napríklad štát alebo nejaký iný regulátor, ktorý by prikázal tým vlastníkom týchto areálov, myslí si, že by to malo nejakú šancu na úspech? Pretože ukazuje sa, ako poviem, že kam aj smerom, že ukazuje sa, že úplne najistejšia, najudržateľnejšia cesta je to, čo vlastne vravíš, že tí vlastníci a tí, ktorí prevádzkujú ten areál, že tí sú tí dôležití, aby tomu porozumeli a aby oni boli iniciátormi. Napriek tomu, ak by sme vlastne si povedali, že tak nie každý to chce a tie areály sú obrovské, myslí si, že je nejaký spôsob regulácie aspoň niektorých týchto činností, že by boli napríklad prinútení od nejakého rozsahu mať aj zelenú strechu alebo niečo podobné. Aký je tvoj názor? Myslím si, že to je veľmi citlivá téma a zatiaľ, aspoň teda, opäť ja poznám len prípady, kedy ten záujem bol skôr takže znútra. Nejaké nastavovanie niektorých takýchto prvkov v súvislosti možno aj s nejakou finančnou podporou alebo zmenami, možno by to dávalo zmysel, ale
Neviem, či naše prostredie je zatiaľ pripravené na to, aby sa do tých zmien išlo takýmto spôsobom, nejakými regulatívami alebo nebodaj nejakými takými striktnejšími príkazmi. Mm, Ja som tú tému aj uviedol tak, že môže to vyznievať na prvé počutie tak troška nepravdepodobne a myslím si, že stále tam ešte sme. Ale takou dobrou správou je, že opäť priestor bol obmedzený. Využil som príklad zo slovenského prostredia jedného areálu, jednej firmy, ale tých príkladov je viac aj v slovenskom prostredí. To prostredie sa začína posúvať týmto smerom a zároveň stále môžeme hovoriť o prvých lastovičkách a proste nejaké také zmeny regulatívne. Myslím si, že ešte tam nie sme a nie sme na to pripravení, lebo aj v tých prípadoch, kde sa už tie zmeny dejú, tak predsa len prostredie samotnej firmy je pestré a aj tamto nie všetci ľudia môžu vnímať rovnako, tie názory môžu byť rôzne aj v prípade toho jedného samotného subjektu, kde sa už zmeny dejú. Čiže celkovo si myslím, že cez rôzne také pozitívne príklady a ich presahy je skôr vhodné budovať to prostredie a posúvať tak nejak postupne. V prípade nových budov, plánovaných budov a areálov je to zase troška iná téma. Tam by to dávalo väčší zmysel možno takto nejako už nastavovať aj tie pravidlá. Ďakujem veľmi pekne. Táto téma je dosť široká, aby sme v nej pokračovali, prípadne možno v budúcnosti aj ďalej, pretože tie jednotlivé princípy a jednotlivé prvky, ktoré môžu byť vlastne vyskladané v tom priemyselnom areáli, vo firemnom areáli, sú naozaj rôznorodé od tých pre živočíchy, rastliny, vodozadržné opatrenia, mnohé ďalšie, o ktorých si vlastne rozprával a ukazoval veľmi pekné zábery a také inšpiratívne príklady. Ja ti teraz poďakujem, veľmi pekne ďakujeme Štefanovi Jančovi, ktorý nám vlastne rozprával o význame, prečo vôbec vysádzať zeleň a podporovať biodiverzitu vo firemných areáloch. Ak vás táto téma zaujala, budeme radi, ak sa ozvete do nadácie Ecopolis. Budeme vlastne pokračovať ďalšími časťami tohto webináru a tohto vzdelávania online, pretože chceme inšpirovať príkladmi dobrej praxe. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa na budúce.